charakteristický hlas mi ho potišil práve to, čo som povedal, že mi úplne nosí. A v tej dobe, keď mám vlastne starostlivosti takých sestričiek, tak mám veľmi optimistický hlas a je s nami. Taká to je modlitba za veľké deti. Netušia ešte, čo sa s nimi stane. Vlastne nevie na tom svete nik. Možno sú tvojim otáznikom, Pane, a musia čakať na tvoj výkrič. Možno sú prstom v tvojej starej rane a možno ticho, kde nečuť tvoj vzlík. Až raz, keď stratia hračky milované, tiež začnú brúsiť ostrie tupí. Povedia, že ťa nikde nevidia, že si sa ukryl pred ich skvelým zrakom. Schovaj ich, Pane, vtedy pod krídla. Na chvíľku sa stane obyčajným vtákom. Buď pri nich, Pane, keď sa vyberú po ceste, ktorá nikam nedovedie. Nechaj im, Pane, svoju dôveru. Posed si s nimi chvíľku pri obede. Ak vyhodia ťa, nehnevaj sa na ne. Odpustím zlozvyk, aj keď svoj rázny. A nechoď na nich s výkričníkom, Pane. Radšej si prisvoj aj ich